Milé ženy so štýlom, ženu, ktorú dnes som pozvala na rozhovor a ktorá toto moje pozvanie prijala, nemusím predstavovať pre mnohé z vás. Viviana Ondrejková, herečka, moderátorka a už aj spisovateľka. Poetka, spisovateľka, rozprávkarka. Úžasná. Kiežby. Je to tak. Môžeme byť kýmkoľvek. Áno. Bibka, ja ťa tu vítam, ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Chcem sa ťa opýtať, máš niekedy dni, keď si povieš, dnes chcem byť zlá? Nie. Ja chcem byť dobrá, ale niekedy mám dni, kedy si poviem, že a dosť. A že teda buďme všetci dobrí, to je krásne, ale nebuďme úplne, že hlúpi. Čo znamená byť hlúpa? Ako to vnímaš? A takže reagujeme, neviem, nejako príliš veľkoryso. Niekedy. Rozumiem. Ak ja sa rozhodnem dnes, že chcem byť zlá, to znamená, že si budem ten deň prispôsobovať sa na sebe. To znamená, že ak budem chcieť povedať nie, tak ho poviem. Áno, ale to neznamená, že si zlá. To znamená, že si dobrá. Povieš nie, keď chceš povedať nie, prispôsobíš si deň sebe, máš rada seba. A keď máš rada seba, tak potom môžeš rozdávať tú lásku široko ďaleko, takže to si vtedy výborná, Kati. To vnímala tak, že som vtedy zlá voči tým ostatným. Niekedy máš taký ten pocit, že chcem tak potom byť som asi zlá, lebo ja sa snažím byť sama sebou stále, alebo teda respektíve nesnažím sa, ale myslím si, že s tým nemám nejaký problém. Že to tak ide. Určite. A mnohí diváci ťa majú tak zafixovanú, ako Phoebe s priateľom. Takže ten kultový seriál Priatelia. Ja vám zaspievam známy song. Ja som chcela, že zaspievaj smradlavú mačku. Smradľavá, smradľavá, páchnúca mačka. Krásne. Čo si z tejto Phoebe zobrala do života? Preberala si niečo od nej? Páčili sa mi tie postoje, ten postoj ľahkosti, pravdy, to, že prijímala všetkých takých, akí sú. Páčilo sa mi, že ochraňuje prírodu a spoločne máme to, že aj ja chcem byť speváčka. Nehľadaš speváčku do auta? No hľadám, tak zaspievaj. Ale chcela by som teda tieto básničky, ktoré, to je také moje, to ani nehovorím nikomu, také moje tajné želanie, také hanblivé. Tieto moje básničky, niektoré by som chcela možno niekedy aj naspievať, zaspievať, prespievať. To sa mi páči, to by som chcela. Prečítaj mi niečo. Dobre, ktorú chceš? Kde otvorím? Kde otvoríš, áno. Kde otvoríš? Odtiaľ si vezmem odkaz. O smutnej duši. Ešte dnes ľahnem si jak zbitý pes a vylížem si svoje rany. A pozriem na námorníka It's about my sad soul, honey. A zaštekám, len zbytočne nariekam, ľahnem si jak zbitý pes. Je jedno kam, na chodník a vylížem si svoje rany. Kam sa stratil námorník? Rozplynul sa v mojom sne? Či zás odplával na vlne? Zdrhol mokrý, kde sa suší? Vysmieva sa smutnej duši na dne v zrode boskov morských panien? Tak ho púšťam k vode až na veky. Amen. Zblúdilý námorník vnúknutie z hora? Snáď vie a možno len tuší, že pieseň mora je slaným šumením o mojej presmutnej duši. Prekrásne. No to sú moje básničky. Nádherné, krásne. No budem si to musieť ešte raz prečítať, pretože kde si to otvorila? Si to otvorila pre mňa. Prečítala mi a teraz by som si tam mala niečo pre seba nájsť. Že čo mi to chcelo povedať. Ale nemáš smutnú dušu. Nie, ja vôbec nemám smutnú dušu. Ale tak zase na druhú stranu každý má trošku niekedy podľa mňa smutnú dušu, čiže hovoriť o tom, že nemám smutnú dušu, bola asi unáhlené v tejto chvíli. Chcem sa ťa opýtať, čo by si v partnerstve alebo vo vzťahu, a teraz si vyber akýkoľvek vzťah alebo vzťah vo všeobecnosti netolerovala, čo do vzťahu podľa teba nepatrí? Neviem, to sú také teórie, lebo si povieme, že nevera, najmä tomu povieme, hej, to si povieš teoreticky a potom sa s tým konfrontuješ a zistíš, že si schopná to nejakým spôsobom tolerovať a možno to niekedy stojí za to a niekedy možno to ani netoleruješ, iba dozrievaš a dlhšie ti to trvá, kým si povieš, že a dosť. Čo ja viem, to je prvé, čo mi napadlo. Mne v tejto súvislosti vždy napadne klamstvo. Klamstvo, podraz, zrada. To je vlastne to, s tým súvisí. Toto je podľa mňa v každom vzťahu. A súvisí to s neverou určite, samozrejme. Veľmi úzko. Lebo nevera to nemusí byť len ten fyzický akt. To je tá zrada. Tá zrada, také oklamanie, klamstvo. Že mne osobne to klamstvo v tom vzťahu, akomkoľvek, sa mi nepáči. Povedz mi, čo si najbláznivejšie v živote urobila, vyviedla? Keď som bola na konzervatóriu po maturite,
tak moja najlepšia kamarátka Monika, ktorá tiež študovala konzervu a bola o rok vyššie, odišla po 4. ročníku na Jamu do Brna študovať muzikál a boli to prvé prázdniny letné, ktoré sme netravili spolu, lebo ona už mala frajera, ja tuším tiež, to si už tak nepamätám. A stretli sme sa v septembri a povedali sme si, že naše prázdniny boli úplne nudné, suché a že by sme to mali napraviť. Ona bola vysokoškolačka, začínala až v oktobri. Ja som, prepáčte mi, teraz tam pracujem, tak neviem, ako sa budú na mňa pozerať, ale ja som pod vodom na konzervatóriu získala riaditeľské uvoľnenie na nejaký týždeň. Oklamali sme všetkých, keď sme hovorili o tom klamstve, o tej zrade, všetkých rodičov, všetkých v škole a tak. A vybrali sme sa stopom k moru. Tak to bolo strašne bláznivé. Bol to bláznivý výlet, nádherný. A zažili sme plno vecí. Zažili sme také veci, že sme si niečo pomysleli, napríklad, že ešte sme sa neviezli v kabriolete. A zrazu nám zastavil krásny mladý muž v kabriolete. Alebo sme si povedali, že chceme tieto šaty v butiku nejakom. A potom sa nám stalo, že nás okradli, prišli sme o všetky šaty a takí ďalší známi naši nám kúpili tie šaty. A plno takýchto vecí sa dialo. Takže už jasné, že nás aj okradli a no proste to bolo bláznivé. To keby moje deti spravili, tak nech sa ani nevracajú. To si neviem ani predstaviť vo vzťahu k mojim deťom, ale teraz mi napadá tá sila tej myšlienky. Že vlastne už vtedy, či si to uvedomovala, že čo si akoby pomyslíš, povieš, ako si to vieš zhmotňovať. Áno, na to verím, na tom fíčim. Takže ty už vlastne vtedy, čo by mladá študentka si to takto zažila. Áno, ale som to nemala tak teoreticky podkuté a empiricky preskúmané. Áno. Čo muži, slovenskí muži, čo si o nich myslíš? No, ako ktorí? To je jedno, že či sú to slovenskí alebo nejakí iní. Sú aj srdeční, aj egoisti, galantní, aj nevychovanci, citliví, aj múdri, a muži okolo teba? Obklopuješ sa tým, koho asi čo vyžaruješ, alebo čo, iha. Tak to by mi malo dať nejaký obraz. Mám plno dobrých kamarátov, plno krásnych, voňavých, galantných, múdrych a šikovných mužov okolo seba. Čestných. Ty si žiješ sa? Krásne. No. Ale je to tak, že ako vybruješ, to priťahuješ. Teraz som zažila nádherné stretnutie s nádhernými mužmi. Už som teda pravidelnou účastníčkou takej charitatívnej cyklistiky najväčšej na Slovensku, Parasport 24 Tour. 2016 bicyklovalo sa od Prešova až po Trenčianske Teplice a je to vlastne na podporu nielen handicapovaných športovcov, ale aj sociálne slabších ľudí. A teda tam sme taký tím aj tých, ktorí máme nohy, aj tých, ktorí vidíme a potom je tam Danko, ktorý nevidí, alebo Slabulinko vidí. Ľudia, ktorí majú jednu nohu, alebo majú obidva, nefungujú im a podobne. A teda, keď ti poviem ti, že tam sú chlapi. Tam sú chlapi. A je jedno, či máš nohy, alebo nemáš. Podstatné je, že máš krídla, podstatné je, že máš srdce. A to som teda pozerala, okrem toho, že keď bicyklovali predo mnou, tak na tie krásne zadky a na tie krásne stehna a lítka, tak aj na tie krásne srdcia a duše a fóry a všetko. Tak som taká nabitá krásy mužov a dobroty. A to energiou, že? Ja som sa registrovala, že píšeš knihu. Áno. A píšeš knihu pre deti. Áno. Dokonca 2. No jedna, to je tiež splnený sen. Ja som napísala pred veľa rokmi rozprávku, myslím, že v 2008 vyšla rozprávka o dievčinke Julke, príbehy o malom dievčatku a jej novonarodenej sestričke a potom som si povedala, že napíšem pokračovanie a stále, teda respektíve ľudia sa ma to pýtali, rodičia sa ma pýtali, to ste písali o nás, kedy bude pokračovanie, tak som si povedala, že tak čo najskôr a odtedy prešlo veľa dní a veľa rokov, tak som začala rozmýšľať, že ako by mohla vyzerať, v akom šate, ako by to bolo fajn. A mám jedného človeka okolo seba, to je tiež podľa mňa aniel, ktorý mi spadol z neba a zhmotnil sa do ženy. Je to akademická maliarka Veronika Gabčová-Lučeničová a práve ju som oslovila na spoluprácu. Spolu s ňou sme robili aj túto knižku, ona ju dizajnovala, aj ilustrovala, vymýšľala a tak. Mám 10 hotových rozprávok a chcela by som ešte, ak dostanem čas, dopísať jednu takú rehotáciu, lebo to ma napadlo včera a to som nestihla vlastne ešte napísať takto. Ale ja vždy tak dopisujem už po termíne. Kedy plánuješ, že tá knižka môže byť už na pultoch? Na Vianočnom trhu by mala byť už vonku. Výborne. A tiež má plno úloh, otázok, zaujímavostí. No a teraz mám 2 predstavenia, ale respektíve 3 predstavenia, v ktorých hrám. O ženách. Všetko o ženách, moje milované predstavenie. Nevidela si to, Katka? Nevidela, musíš sa prísť pozrieť. Vy tam hráte 3? 3. 3, že? Áno, 3 baby, 3 ženy, rôzne generácie.
žien, tak to je moje milované predstavenie. Je to také autentické, naozaj je to proste o tých ženách, tie Áno. také naše vyťahujete, Áno. také, že A každá aj sa tam sme si nájdeme. ozvláštnili. Hovoria to babi, že hej, aj muži hovoria, že áno, že je to o nej, je to o tej mojej. Krásne, to sa mi veľmi páči, že o ženách, že sa tam nájdeme, ale aj tí muži, že tam nájdú tie svoje ženy a to je skvelé, že sa zabavia. Chystám. A potom druhé? A druhé predstavenie, to je také storočné, čo hráme už skoro 20 rokov, volá sa Mandarinková izba, je to komédia. Tretie predstavenie je predstavenie, ktoré produkovala a iniciovala Zuzka Tlučková, čiže ona je tam ako premiérová producentka. Wow. A je to predstavenie Všade dobré. A je to taký príbeh, krásny príbeh o dvoch bezdomovcov, ktorí hrajú, teda oni, Zuzka Tlučková s Palom Topolským, ja sa alternujem s Rasťom Piškom v takej mužsko-ženskej Ale úlohe. prosím ťa. A je to podľa skutočnej udalosti. Takže nás to tak chytí za srdce. Také dúfajme. ľudské, pravda. Tak si naozaj taká žiadaná, si vyťažená, čo je Mohla by som skvelé. byť aj viac žiadaná. Pokojne. Žiadaná myslíš v práci? Aj, hoci kde. Aj. Nebraním sa. Ale tak ty máš toho naozaj mnoho. Ako to stíhaš všetko? Že si mamička, že? No, mám to také... Robím tak viac vecí naraz, však to slovenské ženy tak majú a asi aj slovenskí muži. Možno tiež by som sa mala naučiť viac povedať nie, No, lebo potom robím hovadinky, ktoré mi berú čas a ktoré nemajú až taký efekt. nemajú taký... A už som v tom mala lepšie trošku. Treba sa učiť povedať nie, to je oslobodujúce. No pozri sa, koho tu máme. Prekvapenie. Zvezíte ma, dámy? Ó, aké krásne prekvapenie. Ahoj, Veronika, čau. A máme tu ďalšiu umelkyňu krásnu. Bibi, predstav nám. Veronika Gabčová-Lučeničová, to je ona, o ktorej som hovorila. Moja priateľka, človek, ktorý to, čo chytí, zmení na krásno. A keď aj to náhodou nechytí, tak prostredie, v ktorom sa pohybuje, zmení na krásno svojou náladou, nasadením, inšpiráciou, všetkým možným povzbudzovaním. Akademická maliarka, reštaurátorka, človek, ktorý venuje svoju energiu a talent Slovenskej národnej galérii. Wow. Toľko strovkov som dostala. Ilustrátorka knihy Rozprávky o dievčinky Julke a dizajnerka knihy Len tak zľahka. Nádhera. Ja milujem rozprávky. Takže V každom veku. načítané a podľa toho vlastne ich stvárnila. A dievčatka tam budú farebné, alebo aké budú to ilustrácie trošku iba také Trošku náznaky? prezradíme, môžeme Iba prezradiť? Prezraďme, Tak na to ložičku. navnádime. V podstate pôjde o to, aby tie dievčatka boli aj tak trošku dotvárané detičkami, ktoré si budú tú knižku čítať. Čiže sú farebné, ale necháme tam trochu nedopovedané, lebo ja si pamätám, že aj ja, aj moje deti, keď sme mali rozprávkové knižky a boli sme v tom veku od 3 do 5-6, tak sme mali silné nutkanie zobrať farbičky a do tej knižky niečo dotvárať. Mnohí rodičia to vnímajú tak ako, že no to si teraz pokazil tú knižku, A do knihy počerval. sa nesmie písať. Áno, ani A si do to našej sa nesmie. To sú musí. staré scenáre No. a my to chceme posunúť niekde inde, takže bude trošku farebná a verím, že potom bude veľmi farebná. Pracovať s Bíbkou je úžasná výzva, lebo ona má veľmi veľa nápadov, veľmi veľa plánov, ktoré chce uskutočniť. Takéto kreatívne ženy si musia nájsť čas, aby vytvárali tieto úžasné veci, ktoré tu budú mať naše deti, ich deti, že? To sú také, to je tá stopa, Áno, ktorá tu zanecháme stopu. Je mi veľmi ľúto, keď vidím na uliciach ľudí zamyslených a takých ustráchaných, uponáhľaných, ustresovaných a hovorím si, že práve tie básne, tie kresby, tá hudba, tá nám dovolí trošku zase lietať a spätne sa vrátiť akoby pomyslenie do toho detstva. Ja som teda strašne rada, že som si stopla dobrý taxík. Perfektný. Ale vynikajúco, že? Niekedy si treba povedať, mám sa rád Áno. a viem povedať aj nie. Aj keď to A viem neznamená, povedať Sme sa aj rozprávali, nie. áno.